tomto videu som si pozval zo pár ľudí a ten, kto splnil dané úlohy, tak mohol vyhrať určitý počet coinov. Coiny sa mohli líšiť od 10 000 až po 100 000. Toto video ma taktiež veľa stálo, takže budem rád, ak dáte ten like a ten, kto nemá odber, tak budem rád za odber, lebo ak viete, snažím sa dať 3000 odberateľov, čo je fakt, že veľa. Chýba nám ešte okolo 200, nejak cez 200, takže budem rád za odber a môžete sa pripojiť aj na môj Discord server, ktorý máte v popise, lebo je tam okolo 970 členov a ak tam bude 1000, tak bude súťaž o jedno Discord nitro, takže sa tam môžete napojiť a užite si video. A ako prvé mám tu dvoch hráčov a každý v čestke má dve farby, čo je červená a zelená, ako sa môžete pozrieť. Sú to dvaja hráči, je tu Cthulhu a karta Alex. A táto hra spočíva v tom, že máte tu, hra sa o 20 000, tak vám to poviem. A máte tu dve farby. Potom jednu necháte v tej čestke, ktorú chcete použiť. Ten, kto napríklad obidvaje použijete zelenú farbu, tak si proste tu tých 20 000 coinov rozdelíte, že každý dostane 10 000. Ale ak napríklad tu na Cthulhu dá do tej čestky červenú farbu a karta Alex si tu bude chcieť rozdeliť, tak dá zelenú, tak Cthulhu dostane všetko a karta Alex nič. Ale ak obidvaja necháte v čestke červenú farbu, tak nikto z nič, nikto proste nič nedostane. Tak môžete to tam dať, proste tú farbu, ktorú chcete tam nehať, tak to tam nehajte v tej čestke a tú, ktorú tam nechcete mať a vlastne vy nemáte oprávnenia. Tak. Ja vám to takto zničím a držte a ukážte mi tú farbu alebo napíšte mi do MSG, ktorú chcete použiť. Tak to bude lepšie. Môžete sa ešte rozhodnúť. Takže ty chceš použiť túto a ty chceš ktorú Cthulhu? Tú, ktorú držíš? Á, dobre vy. Takže vy ste docela family friendly, ak vám to ukážem, môžete sa pozrieť. Takže obidvaja vyhrávate 10 000, gratulujem vám. Pay, karta Alex, 10 000 a Cthulhu lomeno pay Cthulhu a 10 000. Gratulujem vám, pekne ste si to rozdelili. Takže ako druhého tu máme Maja, jedného z najväčších mojich donatorov, za čo mu ďakujem. A Maju bude mať takú výzvu, že proste máš určený limit, ktorý bude teraz na obrazovke. Povedz, koľko coinov ti mám dať, ale nemôže to preskočiť ten limit. Napríklad limit je napríklad, neviem, 20 000 a ty ak budeš chcieť 15 000, tak ti to dám. Ale ak je limit 20 000 a povieš, že chceš 30 000, tak ti nič nedám. Môžeš teda povedať, nehovor nejaké veľké čísla, to ti neodporúčam, ale zase ani nie malé, takže môžeš. Napíš mi to do chatu. 20 000, ty máš šťastie, limit bol 35 000, takže Majo, gratulujem ti. A vieš čo, ja ti rovno ti pošlem tých 30 000, Majo, že si to ty, 30 000. Môžeš napísať, čo s tými coinami spravíš, alebo ja fakt neviem. Môžeš si napríklad si pokúpiť nejaké oriečka, lomeno šope. A tu už máme rozdaných 50 000, čo je fakt že veľa. Takže ten, kto mi ma chcel podporiť, tak budem rád, ak mi tu pošlete nejaké coiny a tak. Takže Majo, gratulujem ti a môžeme ísť na ďalšiu výzvu. Dobre, ako tretiu výzvu tu máme Water Bucket Challenge. A pozval som si sem hráča Colta, takže čau Colt. A ak skočí tento water bucket sem, tak dostane 70 000. A Colt, môžeš ísť ako na to už. Ak chceš, tak môžeš ísť na to. Alebo proste, ak to nechceš skákať a bojíš sa, tak môžeš dostať teraz 10 000. Ale na tvojom mieste by som to odporučil risk, lebo risk je zisk. Takže je to na tebe. Poď Colt, verím ti. 70 000 u teba, poď. O nie, Colt. Vieš čo, Colt, za to, že si to ty, tak podám ti ešte jeden pokus, posledný pokus. Je mi ľúto Colt, ale vieš čo, za to, že si to ty a dlho ťa poznám, dám ti aspoň tých 10 000 Colt. Dúfam, ak aj za to budeš rád, takže Colt, môžeš napísať, či si za to rád. A aj keď si to nedal, tak na 10 000, why not? Takže dúfam, ak som to napísal, skoro som ti dal 100 000, ale okej. Okay. Dobre, ako štvrtého tu máme Flikana. Flikana určite niektorí poznáte, je to moderátor na mojich streamoch, ktorý proste je moderátor. A bude teraz súťažiť 80 000, lebo pre týmto Colt nevyhral, tak teraz to bude zase 80 000. Teraz to bude taká typovačka. Ja sem napíšem nejaké číslo na cedulku a Flikan to bude musieť typnúť. Má 3 pokusy, je to od 0 do 10.
Takže tak, a už som minul dosala cez 50 000, takže, no, flikan, a ak to typneš, tak proste 70 000 je tvojich, no. Takže, ja si idem porozmýšľať, ktoré číslom tak napíšem. Ja fakt neviem, nemám nápad. Už asi viem. Viem asi, aké číslo dám, a flikan, máš 3 pokusy na toto uhádnuť, takže, a toto číslo to bude. Ja si ešte pozriem, či to flikan nevidí. Nevidí. Dobre, flikan, môžeš typovať. Typ číslo 1, poď. Ale netypuj rýchlo, typuj pomaly. 4, nie. Dobre, poď typ číslo 2. Ne, to už ideš až moc, ty si bol úplne pri tom, keď si mal 4. Ty si bol kúsok od toho. Ale ja sa bojím, že typneš zle. No poď. Poď sa. Gratulujem k 70 000, flikan. Hej, gratulujem ti, flikan. 70 000. Nice. Tak sa mi to páči, že proste podporím nováčika. A to, takže tam máš 70 000 a už mi trošku koiny ubúdajú. Dobre, ako posledného tu máme a jeho to TV. A určite ho niektorí poznáte, je to taktiež YouTuber. A teraz sa bude hrať o 100 000 a Ajo TV... Ty už určite vieš, lebo som ti to predtým hovoril, ešte prosím neskáč. Máš 3 pokusy na to, aby si doskákal ten parkour až tam a ak to dáš, tak 100 000 je tvojich. Takže tak, Ajo TV. Môžeš ešte napísať, či si veríš, alebo nie do chatu. Nie, ale dajte odber na môj kanál. Okej. Dobre, tak môžeš ísť, poď. Poď na to. Dobre. Prvý skok dal si, druhý tiež. Nice, prvý obskok. O nie! Nice, a ty viac raz dvoj obskok a je to tvoje. Nee. Takže poď, máš jeden obskok a jeden dvoj obskok, takže poď. Kamal zase... Nee. Ale vieš čo, aj jeho TV. Za to, že si to nedal, tak aj tak ti dám. A keď si posledný a hral sa o 100 000, tak... koľko by som ti mohol dať? Za to, že si to ty, dám ti 30 000, okej? Takže, aby si neodišiel z tohoto videa len tak bez ničoho, tak dám ti aspoň 30 000. A... dobre. IHTTV... lomeno pay... dostaneš presne toľko isto, čo majú. Takže, IHTV, gratulujem ti. A ďakujem, že ste si toto video pozreli. Budem rád za like a odber. A ak by ste chceli viac takýchto videí, kde budem rozdávať takéto veci, tak bol by som rád, ak by sme tu dali 200 lajkov. A ak tu bude 200 lajkov, tak bude giveaway o 100 000, to neviem rajčiť. Takže ak tu bude 200 lajkov, tak môžete napísať váš nick dole do komentárov a napíšte tam ešte napríklad 100 000, napíšte tam 100 000. Ale zapojite sa až vtedy, keď tu bude 200 lajkov a aspoň na 1000 zhliadnutí. Takže ďakujem všetkým, ktorí si toto video pozerali a gratulujem IoTV mu za 30 000 a tak asi čaute!